Aby som uzavrel celý ten nešťastný prípad tej panické poruchy, netreba sa báť, nejde o nejaké také hroziace, smrtiace ochorenie. Jednoducho aj tie návštevy sú vítané na urgen, keď ľudia si nevedia poradiť. Áno, je nejaká pracovná doba lekárov, povedzme 7 ráno do 3 po obede, nemajú sa na koho obrátiť, nie sú informovaní, osveta je meška a jednoducho treba poznať niektoré veci. Zvyčajne povedia, vypil som kávu o 8 večer a potom v noci som sa zobudil bušenie srdca, otvoril som okno, to je ten atypický panický záchvat noci, pil som vodu, dal som si cukor a tak ďalej. Takže zápamäť treba len základ, separačná úzkosť, to je to spanie s rodičmi, vede k tomuto prejavu, ak frustrácia a stresu veľký z vonkajšieho priestoru a potom 50-tnici, 60-tnici nabehnú na ten metabolický syndrom. Takto je to prepojené, realizácia liečby je veľmi jednoduchá, môže byť medikamentózna, hlavnú rolu hrá na telesné príznaky, to sú povedzme nejaké benzodiazepíny, aj keď sú oni prakticky antineuroplastický, ale zatiaľ nič. Je jeden, ktorý nie je benzodiazepínový, ale môže sa pridať a postupne sa vysadzovať a dôležitý je serotonín ako taký liek, ktorý ho obsahujú, to je tá medikamentózna a potom to, čo som povedal, psychoterapia, to vedenie pacienta, ktoré nemusí a podľa kognitívno-behaviorálno, aký je pacient zdatný a ochotný spolupracovať rozmedzi 10-20 sedení a je to v poriadku. Takže najúčinnejšia forma liečby paniky, ako také panické poruchy s agorafóbiom, aby neprešlo do depresie, je psychoterapia a psychofarmakoterapia.